dotknem sa predovšetkým priamych platieb a výplaty priamych platieb v roku 2017. Tu je potrebné, aby sme sa na to pozreli z každej jednej strany a aby sme do toho vniesli určitý systém. Ideálne by bolo, keby sme začali teda administratívnymi kontrolami, aby ten celý proces neviazol na kontrolách na mieste. Čiže určite sa budeme usilovať o to, aby ten záver roka 2017 bol lepší, aj z pohľadu vydaných rozhodnutí a takisto aj z pohľadu vyplatených peňazí. Určite budeme rozprávať aj nad možnosťou vyplatenia záloh v októbri. Čo sa týka priamych platieb, pokiaľ by to bolo možné, tak určite sa o to pokúsime. Čo sme prijali aj v rámci valného zhromaždenia, čo sa nám doteraz nepodarilo poriešiť, sú ANC oblasti. Tomu sme venovali tiež veľa času, ale tu treba otvorene povedať, že doteraz sme nezaznamenali zmenu. My v rámci ANC oblasti chceme dosiahnuť to, aby ten pokles, ktorý bol výrazný a pokles medzi programovacími obdobiami v rámci financií je 185 miliónov, takže to je veľmi obrovské číslo, takže my sa budeme usilovať, aby tá kompenzácia do tohto opatrenia prišla v podobe navýšenia finančných prostriedkov. My v rámci ANC oblasti chceme v marci organizovať medzinárodnú konferenciu, kde by sme si chceli priblížiť, ako to vyzerá aj v okolitých krajinách a zároveň hľadať cesty riešenia, ako by to mohlo pomôcť našim farmárom, ktorí hospodária v ANC oblastiach. Čo sa týka ďalších takých úloh, radi by sme oslovili spotrebiteľa. Chceli by sme, aby ten spotrebiteľ siahal po našej produkcii, pretože tým pádom otvára cestu pre výrobu v rámci či už prvovýroby, ale takisto aj spracovateľského priemyslu a takisto aj pre tvorbu pracovných miest v rámci slovenského vidieka. Takže je to množstvo krokov, ktoré je potrebné urobiť. Trošku nás mrzí, že aj tzv. Tretí odbytový reťazec sa nám nepodarilo naštartovať a v tomto smere sa budeme o to usilovať. Myslím tým predovšetkým štátne organizácie, aby vo väčšom rozsahu nakupovali predovšetkým doma vyrobené slovenské potraviny, ktoré sú treba dodať pod neustálou kontrolou. V rámci potravinárskeho priemyslu tak určite budeme sa usilovať o to, aby zákon o odpadoch dospel k zmene a aby sa upravili poplatky, pretože tie neúmerne zaťažujú našich potravinárov a doslova v niektorých prípadoch sú ozaj likvidačne nastavené. Pochopiteľne obchodné reťazce, téma, ktorá rezonuje stále. Boj proti nekalým obchodným praktikám, tak som rád teda, že sa nám v rámci predsedníctva podarilo dostať to do programu aj Európskej komisie, takže budeme aktívne samozrejme sa zúčastňovať aj tohto procesu a dúfam teda, že dojde k prijatiu legislatívy aj na európskej pôde. Samozrejme, čo prinesie život, tak ja chcem len veriť, že rok z pohľadu počasia bude priaznivý a tu pri počasí je treba povedať, že sa usilujeme tiež o vytvorenie rizikového fondu. Chcem zaželať do nového roka predovšetkým pevné zdravie, veľa šťastia a úspešný podnikateľský rok 2017.